vec, ktorú by som vás chcel informovať, je výška rozpočtu Slovenského národného múzea. Od roku 2007 sa rozpočet do roku 2009 vyvíjal pomerne priateľným stavom. Začínali sme na 4,3 milióna. Minulý rok sme mali rozpočet 5 miliónov 200 000 na bežnú činnosť. Rok 2010 sa však stal kritickým, pretože v roku 2010 sme dostali krátený rozpočet o 14% a dostali sme sa na úroveň roku 2007. Je všetkým jasné, že náklady, ktoré sú na prevádzku, či už na energie alebo na zabezpečenie strážnej služby objektov, či prenájom zariadení, ktoré slúžia na reprografické služby, vyžadujú finančné prostriedky. Takáto situácia je pri väčšinových múzeách, to sú tie múzeá a galérie, ktoré sú špecializované jednotky. Slovenské národné múzeum má však pod svojimi krídlami aj menšinové múzeá. To sú múzeá, ktoré sa zaoberajú problematikou kultúry národnostných menšín, kde ten rozpočet je nastavený rovnako dobre od začiatku, ale neprišiel pokles v tomto roku. Čiže Slovenské národné múzeum s menšinami nemá žiadne problémy, pretože rozpočet je dobre nastavený a majú na svoju činnosť dostatočné množstvo finančných prostriedkov. Druhým bodom, o ktorom vás chcem informovať, je, že Slovenské národné múzeum vykonalo 36. účtovnú uzávierku, na základe ktorej môžeme konštatovať, že hospodárenie Slovenského národného múzea je v strate. Ak to premietneme do čísiel, tak Slovenské národné múzeum je v strate 31 843 eur. Je to strata, ktorá vznikla za hospodárenia počas prvého polroku a napriek tomu, že menšinové múzea majú zisk 43 000, tak špecializované múzea majú tú stratu 75 000 a pri spočítaní to vychádza práve na tých 31 800. Vidíme dve príčiny takéto zlej hospodárskej situácie. Tou prvou je, že je menší príspevok zriaďovateľa o 14% oproti minulému roku, čo sa musí niekde odzrkadliť. Je to teda menší príspevok ako v roku 2009 alebo 2008. Dokonca sa dostávame na takmer totočnú hranicu s rokom 2007. Druhým rovnako problémovým bodom je pre nás to, že sme museli zaplatiť pokutu a penále na základe vládneho auditu, ktorý bol vykonaný od septembra minulého roku do februára tohto roku, skončil 18. februára. A vlastne ako novo vymenovaný riaditeľ som dostal do vienka tú správu finančnej kontroly, ktorá zistila, že Slovenské národné múzeum porušilo finančnú disciplínu podľa zákona Národnej rady o rozpočtových pravidlách a zistila, že počas vykonaného auditu za roky 2006 až 2008 sa nehospodárne vynakladalo s prostriedkami finančnými, respektíve, že neboli použité účelne, respektíve neboli použité v zmysle účelu, ktorý nám predpísal zriaďovateľ. Na základe toho dochádza k rozhodnutí, ktoré vydala správa finančnej kontroly v Bratislave, kde nám určila výšku vrátenia peňazí s penálami a pokutami do 12,5 milióna. Podarilo sa nám vydiskutovať, doložiť a vyjasniť niektoré doklady a faktúry a celková konečná výška vychádza na 9,5 milióna, čiže 316 643 tisíc. Áno, 9,5 milióna SK, 316 643 eur. V tejto čiastke aj výška pokuty vo výške 5 000 eur za neochotu spolupracovať so správou finančnej kontroly. Za predchádzajúceho vedenia predložila správa finančnej kontroly žiadosť na dodanie ďalších dokumentov, ďalších faktúr a tieto neboli v stanovenom termíne doložené. Na základe toho správa finančnej kontroly vyrobila aj túto pokutu za neochotu spolupracovať. Penále sú vo výške 113 850 eur a zvyšné peniaze sú prostriedky, ktoré boli buď to použité v rozpore s účelom, alebo boli nevrátené a vyúčtované iným spôsobom. To sú tie základné veci. V rámci tej správy finančnej kontroly som chcel teda informovať o tom, že prebehla. Sú to veci, ktoré sú dokladované, tá správa finančnej kontroly je vám k dispozícii, namnožili sme vám ju a robíme to z toho dôvodu, že aj vláda sa snaží prezentovať všetky zmluvy, ktoré boli uzatvorené. My si myslíme, že verejnosť má právo vidieť aj
správu finančnej kontroly a presné pochybenie, v ktorom bode, v akej sume Slovenské národné múzeum pochybilo. Podarilo sa nám zo správou finančnej kontroly a s predchádzajúcim vedením ministerstva vybojovať aspoň tú možnosť, že sme vybojovali si splátkový kalendár. Nemusíme túto čiastku zaplatiť jednorázovo, pretože to by bolo pre múzeum asi tak silné ako vykrvácanie. Podarilo sa nám to rozložiť na 3 splátky. Prvú splátku vo výške tých 110 000 eur sme už zaplatili. Nasledujúca splátka je v januári budúceho roka a v tomto momente neviem, kde na túto splátku zoberieme. Mali sme stretnutie so zástupcami hradných múzeí, lebo je všeobecne známe, že hradné múzea sú vždy na tom trošku finančne lepšie počas letných prázdnin a požičali sme si z týchto hradných múzeí finančnú dotáciu, pretože k dnešnému dňu máme neuhradené faktúry za 130 000 eur. To sú, myslím, také tie základné informácie, ktoré som vám chcel povedať. My sme si robili taký vnútorný audit ekonomický, kde sme zisťovali, koľko finančných prostriedkov nám chýba na to, aby sme mohli normálne fungovať, aby sme mali na obligatórne výdavky, čiže na zabezpečenie energií, zabezpečenie základnej prevádzky, ostrahy, zabezpečenie revízií EPS a SS, aby objekty boli naozaj chránené, aby sme mohli len bežnú prevádzku, nie na činnosť. A tá suma vyšla na 400 000 eur, ktoré by sme potrebovali, a to by boli pokryté naozaj len tie základné obligatórne výdavky. Čo je možno ešte taká zaujímavá informácia, že keď som prebral toto Slovenské národné múzeum do riadenia, tak strata generálneho riaditeľstva bola 73 000 eur. K dnešnému dňu je strata celého Slovenského národného múzea len 31 000. O prvé číslo. Čiže podarilo sa nám znižiť tá strata z minulého roku, ale napriek tomu sme stále v tej strate. Ja by som hádam doplnil jeden údaj, nie celkom presný, ale Slovenské národné múzeum v predchádzajúcich rokoch z výnosov, najmä z návštevností, získavalo do rozpočtu od 50 do 60 miliónov korún. Budem hovoriť v korunách, ľahšie sa mi takto hovorí. Bohužiaľ, tá kríza, ktorá všeobecne panuje, sa prejavila v návštevnosti tento rok zásadným spôsobom. Sme na úrovni v porovnaní s predchádzajúcim polrokom na 60 až 70% návštevnosti. Z toho vyplýva, že aj tie tržby z návštevnosti, keď si dobre pamätám, sú momentálne sa pohybujú okolo 500 000 eur. To je tých 70% v porovnaní s vlaňajším rokom. Z týchto peňazí sa väčšinou vydatovávali činnosti, ktoré sú pre múzeum podstatné, to znamená odborné spracovanie zbierok, časť podujatí pre verejnosť a peniaze sa používali aj na bežnú prevádzku, bežný život, pretože tá situácia, ako vám je načetol pán generálny riaditeľ, nie je nič nové pre Národné múzeum. Rozpočet Národného múzea je permanentne už roky poddimenzovaný a nikdy v ňom neboli zohľadnené objektívne požiadavky na obligatórne výdavky. Ceny energií, služieb rástli, ale náš rozpočet stagnoval a ten základný príspevok vždy bol na úrovni, a to sme boli radi, navýšenie v platovej, mzdovej oblasti. Takže ale ten súbeh nepriaznivých okolností, finančná kontrola, krátenie rozpočtu tento rok v plnej sile udreli na Národné múzeum a vlastnými prostriedkami, podľa toho, ako s kolegami rozprávame, poriada sa množstvo rôznych akcií, najmä na hradoch a zámkoch, ale kolegovia sú do istej miery sklamaní, že tá návštevnosť nie je taká, akú očakávali. Takže je tu ešte časť finančných prostriedkov z projektov, to bolo na účelové a je na účelové akcie, najmä na investičné akcie, ale aj na akcie, ktoré sa týkajú výstav a expozícií, ale táto časť prostriedkov je účelovo viazaná a nie je možné ju použiť na to, na čo nám chýba.